učitelia. Zas? Štrajk učiteľov. Čo to je? Ako sa sem dostali títo moji budúci voliči? Ale to sú vaše deti. Zasiahne vládu. Takto sa vládnuť nedá. Takto sa vládnuť nedá. Situáciu môže zachrániť... Toto sú uniformy pre stredoškoláčky! Iba nová školská reforma. To nemyslíte vážne? Smrteľne. Vám nevadí, že vaše deti sa budú učiť niečo takéto? Naše deti nechodia na štát. Ministri. V utorok o 22. na Jojke.